Čaute, ahojte, vítam vás v ďalšom videu. Dneska si povieme niečo o tetánii alebo tetanickom syndróme. Aby som ozrejmil teda, čo znamená to slovo syndróm, tak jedná sa vlastne o súhrn alebo teda skupinu symptómov alebo príznakov, ktoré majú vlastne spoločný mechanizmus vzniku. Napríklad Cushingov syndrom. Ale dneska sa budeme rozprávať teda o tetanickom syndróme a nazýva sa teda aj chorobou mladých ľudí, pretože sa najčastejšie vyskytuje u ľudí v rozmedzi od 20 do 30 rokov a nazýva sa zároveň aj chorobou vystresovaných ľudí, pretože aj ten stres, ako si povieme teda, môže zohrávať v tomto stave určitú úlohu. Takže prečo vôbec tento tetanický syndrom vzniká u ľudí a prečo vlastne sa začnú prejavovať symptómy tohto ochorenia u ľudí? Tak môže to mať dve príčiny. Jedna je vlastne metabolická príčina. Tá spočíva vlastne v nerovnováhe jónov vápnika, magnézia. Samozrejme tých jónov je veľmi veľa, ale najčastejšie teda vápnik a horčík. A vlastne na čo sú potrebné tieto jóny, vápnik a horčík? Tak oni zohrávajú veľmi dôležitú, nezastupiteľnú úlohu v prenose signálov alebo vzruchov v nervovom systéme v centrálnej a periférnej nervovej sústave človeka. A není dobré teda ani keď je nadmerné množstvo toho vápnika, ani keď je menej teda toho vápnika v organizme. A vlastne čo sa deje tu, tak dochádza k tomu, teda keď máme nedostatok toho vápnika, čo je teda najčastejšou príčinou tých tetánií, ak teda sa bavíme o metabolických príčinách, tak dochádza vlastne k tomu, že ten prach, kedy neurón prenáša vzruch, alebo teda akčný potenciál sa znižuje. A to znamená, že keďže sa prach zniží, tak oveľa jednoduchšie sa vyvolá tvorba vlastne toho akčného potenciálu, alebo teda jeho prenos. A tým pádom dochádza k mimovoľným kontrakciám svalov a svalových skupín, čo vlastne už je samotná tá tetánia a jej vlastne symptómy. A druhá príčina môže byť teda neurogénna alebo psychická, ktorú teda má v svojej réžii už neurológ alebo psychiater, ak sa teda vylúči táto metabolická príčina. A vlastne tu môže byť spôsobená tá tetánia rôznymi neurologickými alebo psychickými, psychiatrickými poruchami, ako je napríklad teda panický atak alebo panická porucha. A to je vlastne vyvolané tým nadmerným stresom, ktorý jednoducho spôsobuje záchvaty, rôzne panické ataky a môže sa to vlastne prejavovať aj tetanickým syndromom. Takže povedzme si teraz niečo o príznakoch alebo teda symptómoch tetánie alebo tetanického syndrómu. Tak keďže sme už povedali, že sa jedná vlastne o nerovnováhu jónov vápnika a horčíka, teda z tej metabolickej príčiny, ale aj z príčiny psychickej sa teda môže jednať o súbor týchto príznakov, teda patrí tam brnenie v prstoch alebo také pálenie v končatinách ruky aj nohy, mravčanie, parestézie alebo taká necitlivosť okolo úst. A vlastne môže sa to prejavovať, samozrejme je tam veľmi široká paleta tých príznakov, ako sa môže u každého prejavovať individuálne tá tetánia a môže sa vlastne prejavovať takisto aj život ohrozujúcimi príznakmi, ktoré môžu zahŕňať teda aj laryngospazmus, čo je vlastne vzťah alebo
nejaké zadržanie tých svalov laryngu, teda hrtana, a čo môže spôsobiť vlastne sťažené dýchanie a vlastne aj stridor, teda vydávanie takých zvukov cez ten sťažený otvor. Takže teraz si povieme niečo o samotnej liečbe tetánie. Tak najskôr je potrebné oddiferencovať, či sa jedná o tetanický syndrom, ktorý je spôsobený metabolickou príčinou alebo teda tou psychiatrickou. A vlastne ak sa jedná o ten metabolický, tak tam vlastne, ak je ťažká tetánia, je potrebné podať urgentne, teda intravenózne infúziu s vápnikom, aby sa teda zvrátil priebeh tej tetánie. A vlastne pri tom metabolickom tam môže byť veľmi veľa rôznych príčin. Môže to byť hypotyreóza, čiže tam je príčina v štítnej žľaze a musíme vlastne vždy vyriešiť tú koreňovú príčinu, ktorá spôsobuje vlastne ten nedostatok vápnika. Čo môže byť teda, ako som už povedal, tá hypotyreóza. Vymyslím si taký extrém, že zlyhávanie obličiek, môže byť tiež potom nedostatok vitamínu D a vlastne to sa už rieši potom vlastne suplementáciou vitamínu D a podávaním teda tých jónov vápnika, ale ako hovorím, teda treba najskôr vyriešiť tú koreňovú príčinu a vlastne potom môže byť tiež psychiatrická príčina a to môže byť napríklad tá panická porucha, tak to už je v kompetencii psychiatra, ako vlastne on bude nastavovať ten liečebný plán prostredníctvom tých psychiatrických farmak, teda psychiatrických liekov. Takže to by bolo všetko v dnešnom videu o tetanickom syndróme. Ak máš akékoľvek otázky, tak neváhaj písať do komentárov, ja ti rád na ne odpoviem. A ďakujem za každé zhliadnutie, za každý odber, like na mojom kanáli a takisto ďakujem za každú podporu na Instagrame. Ďakujem.